Vzdelávací projekt mi pomohol občerstviť si vedomosti z marketingu, manažmentu a rozvíjať tak svoju súčasnú činnosť. V čase, keď sa Katarína Vargová rozhodla prerušiť svoju kariéru a vychovávať svojho čerstvo narodeného synčeka, bola úspešnou podnikateľkou v Bratislave a viedla svoju vlastnú firmu. Po dlhej prestávke sa chcela vrátiť do práce, no tak ako mnohé ženy, ktoré zostali doma, aby sa starali o deti, zistila, že je to náročná úloha. Špeciálne školenie pre ženy vracajúce sa do práce po dlhšej materskej dovolenke, spolufinancované Európskou úniou prostredníctvom Európskeho sociálneho fondu, pomohlo Kataríne zdokonaliť svoje zručnosti a nájsť nové možnosti, ako využiť svoj talent a ambície. V rámci kurzu sa zoznámila aj s ľuďmi z podnikateľského prostredia, ktorí mali podobné záujmy. Dnes prevádzkuje keramickú dielňu, učí študentov pracovať s hlinou a vytvára vlastné plastiky, ktoré potom predáva v miestnej galérii. Podľa jej vlastných slov jej školenie prinieslo poznatky a dôveru, ktorú potrebovala na obnovenie svojej kariéry a na to, aby sa vedela pustiť do nových vecí. Po 3 rokoch starostlivosti o môjho syna som strátila trochu kontakt s vonkajším svetom. Potrebovala som novú výzvu.